Takže sme na pobyte na Maledivách, tvoja cestovka Fulmaja Travel. Ako dlho ponúka tento pobyt a čo všetko tam teda môžeme zažiť na tej lodi s tebou? No, v prvom rade to není až tak pobyt, je to v podstate taký dobrodružná plavba. Robíme aj pobytové zájazdy na Maledivách, ale toto je dobrodružná plavba. Toto je pre tých, čo neobsedia na zadku, čo majú tak ako ja vrtulníky, a ktorí sa potrebujú neustále hýbať, ale zase zároveň potrebujú komfort v tom, že nechcú sa stále sťahovať s ruksakom z miesta na miesto. Že v tomto je loď super, ste stále vo svojej klimatizovanej kajute, v ktorej máte svoju kúpeľku, záchod, všetko, pohodlíčko, ale tá panoráma sa každý deň mení. Každý deň sa menia ostrovy, menia sa panorámy, menia sa rybičky, menia sa piesky. Vždycky vidíme niečo iné, čiže nad vodou alebo pod vodou, šnorchujeme, potápame. Takže je to vlastne taká kombinácia komfortu a dobrodružstva. Čiže musíme byť tak ládení dobrodružne, keďže sa budeme šnorchlovať so žralokmi, rajami, mantami, čo všetko ešte? Samozrejme, môžete to aj vynechať, len bola by to škoda neísť pod vodu na Maledivách, pod vodu aj s rakom. Je asi, jak prísť do Paríža a premotiť si páska oči, aby ste nevideli Eiffelovku. No. Je to také zbytočné. Ale napríklad dôraz dávam na to, že to je fakt pre každého, aj pre začiatočníkov, takže tí, ktorí majú problémy s tým, že maska, ako, tak ja ich to učím v lagune na začiatku a vlastne zatiaľ každý odváži. Hej. Vraj na lodi je veľmi dobrá kuchyňa, všetci si pochvalujú. Čo sa ponúka? No, ponúka sa kombinácia kontinentálnych a ázijských jedál, čiže vždycky na výber aj také, aj také. Niekedy, a zároveň je to ohybné, že povieme, vieš čo, zdá sa vám, že dávaš veľa čierneho koreňa, daj menej na budúce. Alebo môže povedať, teraz chceme fakt štiplavé maldivské kari, urobte nám také, jak vy jete. A dostaneme také, hej. Ale pokiaľ nepovieme nič, tak je tam vždycky niečo mild, čiže nejaká cestovinka, alebo nejaké rizotko, a k tomu proste nejaké kuliatko, alebo potom rybičky, ktoré si sami chytáme. Vlastne máme nácičné veľké ulice vzadu, ktoré nám stále chytajú večer. No super, tak ďakujem za rozhovor, Dorotka. A ja ďakujem.